Zatnúť zuby a povedať si, OK, idem schudnúť, idem nabrať svaly. Má aj náročnú fyzickú robotu a zvláda aj kardio, aj tréning, aj dodržať stravu. Že cítim tie svaly, tak ty kokos, vieš. Byť schopný stáť na pódiu v podstate s najlepšími pretekármi v tvojej federácii. Ahojte, tak moje meno je Štefan Kovač, pochádzam z mesta Vráble, mám 50 rokov. Teraz vám chcem povedať môj príbeh. Keď som odmala vlastne hrával futbal, tak to bol môj vlastne život, kde som sa chcel vlastne prezentovať tak, že sa chcem dostať do voľakej reprezentácie. Stalo sa mi nejakých 26 rokov som mal, stalo sa mi nejaké také zranenie, kde som si roztrhal predné krížne väzy. A ten futbal skončil. Vlastne začal som v posilovni cvičiť s tým kolenom, to stehno, aby som naposiloval. A zároveň som začal cvičiť aj vršok. Celkovo ma to začalo tak baviť a zrazu to naberalo fakt na nejaké tie kontúry, tie svaly začali tak nejako rásť a okolití kamaráti alebo ľudia proste mi hovoria, poď Špišta, poď skúsi nejakú tú súťaž, však máš na to, hovorím, a vieš čo, ja som bol taký celkovo hanblivý. Moja prvá súťaž začala v mojich 49 rokoch. Tam som vlastne máj dosiahol ako taký krásny výsledok, že druhé miesto na Európskom pohári. Strašne veľa chýb som robil počas môjho cvičenia. Fúr som si myslel, že cvičím správne. Fúr to bolo také, že proste cvičiť znamená naberať svaly a zároveň ťažké váhy, hej. Čiže bolo to takéto moje aj také ego, kde som si myslel vlastne, že čím ťažšie váhy budem zdvíhať, tým pádom tie svaly porastú, ale to bola veľká chyba. Vlastne tým cvičením s low technikou a tými ťažkými váhami som si privodil za každým. Vždycky problémy som mal s ramenami, ale keď si zoberiem z toho, tak minimálne 5 rokov som stratil, kde som vlastne zle cvičil, zlá technika, proste zlá strava, všetko úplne zlé. Tak som si povedal, robím niečo zle, budem musieť riešiť trénera, hej, čiže nejakého profi trénera. Takže som sa obrátil na dvoch profi trénerov. Najprv je to Igor Ileš a Patrik Herčík. Tam sme začali nejakú spoluprácu, kde som sa naučil vlastne popri nich, ako sa správne stravovať, aspoň akým smerom ísť, ako správnu techniku, ako správne cvičiť, ako správne stimulovať svaly, hej. Takže sme začali takto spolupracovať, samozrejme hneď tie svaly dostali impuls. Zrazu sa začalo to telo behom krátkeho času meniť. A zrazu tie výsledky začali prichádzať. To telo sa menilo, fakt som mal z toho radosť. Ďalší taký bod zlomu, kde prišiel vlastne to moje maximálne zlepšenie, fakt hlbšia separácia svalov a celkovo iné, kde som sa skontaktoval s mojím trénerom. Je to Lukáš Gábriš a môj veľmi dobrý kamarát, ktorý mi fakt pomohol do takého stavu sa dostať až do takého, že som sa dostal na majstrovstvá Európy, ktoré boli včera. Ono je to privilegium dostať sa na takú súťaž. Darmo, hej, za takú krátku dobu. Však vek je len číslo, sa hovorí, nie? Som sa dostal sem, tak sa z toho strašne aj teraz ešte mi to tak nezaberá, že som sa fakt dostal na majstrovstvá Európy. Som vlastne vystúpil na stage, a už som mal ten stres samozrejme. A tam som začal sa aj nejako tam potiť.
Zároveň už tá fara mi začala stekať a zle som začal pózovať, takže nebolo to bohvie čo. Čiže počúvaj tú hudbu, však ja mu aj kričím, ale hovorím, že to neprekričím. To neprekričíš to, hej. Tak som mu povedal, pozuj, jak doma, a už išiel a už bol tam. Proste každá jedna póza tak, jak mala byť. Úplne semifinále, finále, nový človek. A fakt to bolo pre mňa krásne teraz, keď som bol na stage a držal som tú slovenskú vlajku a fakt máš mraz Míšo po chrbte, takže fakt to bol krásny pocit. Tak tento šport je veľmi ťažký, nie je to jednoduchá vec, je to všetko v hlave a bez podpory rodiny, hlavne mojej rodiny, bez nich by som sa tam vôbec nedostal, čiže ona je taká obrovská moja podpora, moja manželka, že ma vlastne podporuje v tomto športe, aj keď to nie je také jednoduché, je to ťažký šport, človek prichádza do cvičí, robí kulturistiku, tak jednoducho sú tam tie stavy také, že tie výkyvy nálad, hej, tie hormóny nám skáču, čiže taká nervozita, napríklad, tak spomenieš, človek z ničoho nič zblkne jak oheň a ľudia, čo cvičia a súťaže, tak vedia, o čom hovorím. Takže veľmi chcem poďakovať, hlavne hovorím mojej manželke, Erike a mojim deťom, ktorí ma podporujú vo všetkom.